Prevádzku trhoviska na Spartakovskej ulici radnica obmedzí počas celoplošného testovania od 29. do 31. októbra a od 5. do 7. novembra z dôvodu zriadenia odberných miest v objekte a v areáli Mestského zimného štadióna. Mestský úrad funguje aj počas zákazu vychádzania v režime ako doteraz. Klienti vstupujú do úradu v určené dni, pričom dodržiavajú všetky hygienické a bezpečnostné opatrenia. Úradníci sa v práci striedajú na týždňovej báze. Raz pracujú priamo v kancelárii, potom sú na home office. Služby občanom naďalej poskytujú aj elektronicky a telefonicky. Sobáše na radnici budú aj v tomto období, nakoľko pre obrady platia výnimky. V súlade s aktuálnymi opatreniami vlády zatvorili od soboty 24. októbra do nedele 1. novembra všetky zberné dvory v Trnave. Komunálna skládka na Zavarskej ceste funguje len pre firmy, nie pre občanov fyzické osoby. Všetky štyri pohrebiská v našom meste zostávajú otvorené od 26. októbra do 10. novembra medzi 7. a 22. hodinou. Kanceláriu správy pohrebísk na Kamennej ceste 1 môžete tiež navštíviť v bežných hodinách. Radnica prosí občanov, aby sa na cintoríne správali nielen ekologicky, ale aj v súlade so všetkými nariadeniami a opatreniami vlády. Rektori 10 slovenských univerzít sa dohodli na vzniku konzorcia slovenských univerzít U10+, pričom do svojich radov príjmu aj ďalších členov. Do konzorcie patrí aj Univerzita svätého Cyrila a Metoda a Trnavská univerzita v Trnave. Konzorcium vytvára podmienky pre integráciu vzdelávacej vedecko-výskumnej infraštruktúry a intelektuálnej kapacity. Podieľa sa na ňom takmer 4000 tvorivých zamestnancov a viac ako 50 000 študentov. Cieľom je priniesť komplexné riešenia aplikovateľné v krátkodobom horizonte a celospoločenským dosahom.